V programe Excel si vytvoríme jednoduchú tabuľku, s dochádzkou, vlastne s meškanými hodinami žiakov za jeden polrok. Túto tabuľku naformátujeme, a do tejto tabuľky vložíme základné vzorce a z tejto tabuľky následne vygenerujeme graf. Začneme nadpisom v prvom riadku, kde si zlúčime pár buniek pomocou tejto ikonky zlúčiť a centrovať. Vložíme tam nadpis dochádzka 2016-2017. Ďalej budeme vyplňať hlavičku, ktorá bude obsahovať meno a mesiace za prvý polrok, čiže september, október, stále dvojklikom vchádzam do tej bunky, november, december a január. Vidíme, že nie všetky mesiace nám je pekne vidno, preto si musíme tieto stĺpce rozšíriť. A ich chceme rozšíriť naraz a chceme, aby tieto stĺpce mali rovnakú šírku, označíme si všetky stĺpce a pravým tlačidlom myši na hoci ktorý z nich klikneme a nastavíme si šírku stĺpca. Teraz je to 8,43, my to nastavíme napríklad na 10. A vidíme, že teraz už je všetky mesiace vidno. Keď chceme, aby tieto mesiace boli centrované do stredu, označíme si len tieto bunky, vycentrujeme si ich na stred. Ďalej budeme potrebovať mena študentov, tak ja tam dám prvý, druhý, tretí, štvrtý, piaty. Potom budeme potrebovať konkrétne počty vymeškaných hodín, tam dáme náhodné čísla 1, 5. Na konci tabuľky bude stále stĺpček spolu, čiže spolu za jednotlivého žiaka a dole bude spolu za jednotlivé mesiace. Pod tým môže byť ešte minimálna hodnota, čiže ktorý žiak mal v daný mesiac najmenej vymeškaných hodín a maximálna hodnota. Môžeme si tam ešte vložiť priemer vymeškaných hodín za jednotlivé mesiace. To ale budeme potrebovať vložiť nový riadok. Vložiť nový riadok môžeme, takže klikneme pravým tlačidlom na číslo riadku a dáme vložiť. Vloží nám to nový riadok. Čiže tu dáme ešte priemer. Tak, najprv si vypočítame hodnoty spolu za jednotlivé mesiace. Čiže klikneme na bunku, v ktorej má byť táto hodnota a vyberieme si automatický súčet. On sa nás pýta, že z ktorých čísel tento automatický súčet chceme. My to chceme z týchto čísel, čiže len potvrdíme tlačidlom Enter. Máme tam automatický súčet za mesiac september. To isté nemusíme robiť v ostatných mesiacoch, stačí, ak potiahneme za pravý dolný roh tejto bunky a do všetkých ostatných mesiacov nám to Excel vypočíta. To isté urobíme aj s stĺpcom spolu za jedného žiaka. Čiže opäť klikneme na automatický súčet, vybralo nám to tento súčet, keby sme chceli len tieto 3 čísla, dali by sme len tieto 3, ale my chceme všetkých 5 a potvrdím tlačidlom Enter. A opäť kliknem si na tú bunku, za pravý dolný roh potiahnem a mám tam súčet za jednotlivých žiakov. Ak chcem celkový počet vymeškaných hodín, tak to budem počítať z tohto stĺpca alebo z tohto stĺpca, to je jedno, malo by to byť narovnako. Čiže opäť tu vložíme automatický súčet, vyberiem si
tieto tu bunky. To sa nám nepodarilo, čiže ešte raz. Dáme automatický súčet, vyberieme tieto bunky a máme tam celkový počet vymeškaných hodín za prvý polrok roku 2016-2017. Teraz skúsime vložiť priemerné hodnoty za jednotlivé mesiace, čiže opäť si klikneme na bunku, do ktorej chceme vložiť tú priemernú hodnotu a vedľa automatického súčtu je taká maličká šípka, na ktorú klikneme a vyberieme si priemer. Priemer však budeme počítať len zo žiakov, nebudeme brať do úvahy hodnotu spolu, čiže si vyberiem len žiakov a potvrdím tlačidlom Enter, čiže priemer za september je na každého žiaka 2,2 vymeškanej hodiny. Opäť pravidelný roh, natiahnem to a mám priemerné hodnoty za jednotlivé mesiace. Potom vložíme ešte minimálnu a maximálnu hodnotu. Obdobným spôsobom, ako sme vkladali súčet a priemer, čiže kliknem na tú bunku, kde chcem, aby bola tá minimálna hodnota a vyberiem si vzorec min. Vyberiem si to len zo žiakov za mesiac september a potvrdím Enter, čiže minimálna hodnota je 0. Opäť kliknem na tú bunku a v pravom dolnom rohu to potiahnem a mám minimálne hodnoty za jednotlivé mesiace. To isté urobím v stĺpčeku max, v riadku max, vložím tam ale funkciu max za jednotlivých žiakov. Potvrdím Enterom. Teraz si tú bunku skúsime trošku naformátovať, aby sa nám všetky tie čísla neplietli. Tak, ako prvé si môžeme zvýrazniť nadpis, čiže to môžeme dať nejakou farbou, napríklad takouto žltou farbou, dochádzka 2016-17. Aby sa nám to lepšie prezeralo, tak si celú túto časť tabulky, v ktorej sú údaje, vyznačíme orámovaním, dáme všetko orámovanie a máme to pekne prehľadne zoradené, orámované. Hodnotu spolu sme ale orámovať nechceli, čiže túto časť tabulky si označíme a dáme bez orámovania. To nám však ubralo aj orámovanie z januára, čiže musíme si označiť január a vybrať všetko orámovanie. Tak vyznačíme si ešte aj hlavičku farebne, čiže túto hlavičku si dáme napríklad takto, takisto si dáme prvý, druhý, tretí priemer. Aby sa nám tieto hodnoty neplietli, skúsime si ešte vložiť jeden riadok, aby to bolo oddelené. Čiže tu si vložíme jeden riadok a túto bunku dáme bez výplne. Tieto hodnoty si skúsime orámovať nie celkovým orámovaním, ale iba vonkajším orámovaním. To isté robíme v každom riadku. Takisto ešte jeden stĺpec si vložíme tuto. Čiže vložíme tu jeden stĺpec. Zrušíme mu to naformátovanie. Čiže dáme bez výplne. Túto časť si označíme vonkajším orámovaním. A dochádzku 2016-17 skrátime, čiže zrušíme to zlúčenie a centrovanie. A dáme si to len na túto časť, dáme zlúčiť a centrovať. Pričom túto žltú farbu odstránime. Keďže táto tu hodnota je celková hodnota všetkých vymeškaných hodín, dáme si ju na červeno. Na červeno a môžeme ju zvýrazniť hrubým vonkajším orámovaním. Túto bunku dáme bez orámovania, keďže tam nie je žiadna hodnota.
ale opäť musím upraviť túto na vonkajšie orámovanie, keď mi to tam zmizlo, aj túto na hrubé vonkajšie orámovanie. Túto bunku si ešte zarovnám na stred a zvýrazním ju boldom. Môžeme si ešte zvýrazniť stĺpček spolu niektorou z farieb. Môžeme si tam dať napríklad modrú a môžeme si to vycentrovať na stred. Aj túto si môžeme dať modrú a vycentrovať to na stred. Takisto aj tieto tu hodnoty môžeme vycentrovať na stred. V tejto tabuľke si ešte nastavíme podmienené formátovanie. Podmienené formátovanie znamená, že ak sa napríklad nejaká hodnota zmení nad nejakú hranicu, tá bunka zmení formátovanie. Napríklad, ak v tejto tabuľke niektorý zo žiakov bude mať nad 10 vymeškaných hodín, v tabuľke sa táto bunka zafarbí na červeno. Urobíme to tak, že označíme celú tabuľku, v ktorej chceme, aby sa to podmienené formátovanie vyskytovalo, a vo funkcii podmienené formátovanie nastavíme pravidlá zvýrazňovania buniek. Čiže napríklad väčšie ako, a tu nastavíme 10. Vidíme, že teraz nemá nikto vymeškaných 10 hodín, tak nastavíme tomuto žiakovi 3. za november 11 vymeškaných hodín. Zmenila sa nám farba bunky na červeno, zmenili sa hodnoty spolu, zmenili sa priemerné hodnoty, čiže tabuľka už funkčne pracuje. Tomuto žiakovi to zmeníme na 13. Všetky hodnoty sa opäť zmenili, pripočítalo nám to celkovú hodnotu. Čiže stačí, ak si vytvoríte jednu tabuľku a stále len obmieniate údaje, ale tabuľka už celý čas bude pekne pracovať. Skúsime ešte z tejto tabuľky vygenerovať graf. Čiže si označíme túto časť tabuľky, pretože z tejto budeme graf generovať. Ideme na záložku vložiť a tam dáme stĺpcový, môžeme priestorový graf. Názov grafu je takisto ako tuto, Ctrl+C a vložíme to tam. Vidíme, že prvý žiak mal v septembri druhý žiak, nie prvý mal málo vymeškaných, druhý žiak mal v septembri najviac vymeškaných hodín zo všetkých. Ak by som teraz zmenil niektorý z údajov, napríklad tento tu na 15, zmení sa to v grafe, zmení sa to v tabuľke, zmení sa to v spolu, všetky hodnoty sa i hneď prepočítajú. Čiže sme si naformátovali tabuľku, vložili tam základné vzorce, vložili podmienené formátovanie a vložili graf do Excelu.